Mám veľmi rád Smart Home a keď prišiel protokol Matter, čakal som, že naň postupne prejdú všetky produkty od značiek inteligentnej domácnosti. Realita však bola iná a tak som sa rozhodol prestať čakať a siahol som po riešení v podobe Aqara Hub M3. Tento hub je centrálny mozog Smart Home, ktorý dokáže prepojiť viacero svetov dokopy. Podporuje Matter, ale zároveň zvláda aj Zigbee, Bluetooth, Wi-Fi a infračervené ovládanie, vďaka čomu dokáže ovládať aj zariadenia, ktoré pôvodne vôbec neboli smart, ako napríklad televízor či klimatizáciu. Veľkým plusom je podpora Apple Home. V praxi to znamená, že môžete kombinovať zariadenia, ktoré sú priamo v Apple Home, so zariadeniami Aqara a vytvárať medzi nimi spoločné automatizácie v jednom ekosystéme. Zároveň sa Aqara Hub M3 v Apple Home správa ako bezpečnostný systém, ktorý môžete využiť v automatizáciách, napríklad na spustenie svetiel, alarmu alebo notifikácií pri detekcii pohybu. Samotná aplikácia Aqara je kompletne v slovenčine, takže sa nemusíte báť, že by ste niečomu nerozumeli. Nastavenie je prehľadné a zvládnu ho aj ľudia, ktorí so Smart Home len začínajú. Aqara Hub M3 má v sebe aj reproduktor, ktorý vie prehrávať upozornenia, vlastné zvonenia alebo spustiť alarm. Zároveň ide o skvelý základ do budúcna, pretože systém môžete postupne rozširovať o ďalšie senzory a zariadenia bez nutnosti meniť celý ekosystém. Aqara Hub M3 je presne ten typ smart home riešenia, ktoré vám zjednoduší život dnes a zároveň vás nebude obmedzovať ani v budúcnosti.